Takže takto nám budú opúšťať o chvíľočku 3 autíčka, nech sa páči. Brány autopožičovne Brm Brm. Naši španielskí kamaráti. Takže nech si to poriadne užijú voľníčko. Šťastnú cestu im praje autopožičovňa Brm Brm. Prvé, druhé, počkajú si, pretože tu je premávka ako v centre. Takže malá chvíľka strpenia a už si idú po svojom. Ahojte moji veľmi príjemní páni. Ahojky. Super. Posledný pán na holenie. Takže ahojky. Ak vás takéto video zaujalo, tak si ho môžete pozrieť na našom YouTube kanáli, kde stačí, keď dáš do vyhľadávača YouTube autopožičovňa Brm Brm a tam budú odprezentované všetky videá autopožičovne. Ahojte!